Liga proti rakovine je občianske združenie a jeho primárnym cieľom je pomáhať onkologickým pacientom, ich rodinám a blízkym. Finančne podporuje aj zdravotnícke inštitúcie, výskum a neustále napredovanie v liečbe rakoviny. Založená bola v roku 1990 ešte ako Československá. Po rozdelení spoločného štátu v roku 1993 pokračuje v činnosti pod oficiálnym názvom Liga proti rakovine Slovenskej republiky. Hádam najznámejšou aktivitou ligy je Deň narcisov, ktorý sa uskutočnil poprvýkrát v roku 1997. Od roku 1999 sa ako spoluorganizátor zapája do tejto verejnoprospešnej finančnej zbierky aj mesto Žarnovica. Naše mesto je známe tým, že dobrovoľníci nechodia po meste, ale zbierka sa realizuje na jednom stanovišti na začiatku Majovej ulice. Tam chodia dobrovoľne všetci tí, ktorí chcú vyjadriť svoju spolupatričnosť a podporu chorým.
piatok 16. apríla 2010 od 7. hodiny prichádzali na stanovište pri zmrzlinárni známe z minulých ročníkov občania všetkých vekových skupín. A to nie len zo Žarnovice, ale aj z okolitých či vzdialenejších obcí, ktorí prišli do Žarnovice alebo cez mesto prechádzali. Tak ako po minulé roky, hromadne prispeli deti materských škôlok, žiaci základných škôl zo Žarnovice a zo Žubkova. Prispieť prichádzali celé rodiny, mamičky s kočíkmi, ale aj starší ľudia, ktorí si pri chôdzi museli pomáhať paličkou. Našli sa aj takí, čo sa počas dňa vrátili a prispeli opätovne. K zbierke prispelo aj počasie. Po niekoľkých daždivých dňoch bolo pekne a príjemne teplo. Neprestávajúci záujem organizátori využili a zbierka pokračovala o takmer hodinu dlhšie, ako bolo plánované. Presný počet darcov nebolo možné zistiť, ale podľa množstva odovzdaných symbolických narcisov sa do zbierky za 9,5 hodiny zapojilo spolu minimálne 2100 jednotlivcov. V predchádzajúcich rokoch bol v Žarnovici vyzbieraný najväčší finančný obnos v roku 2008, a to 82 824 korún a 50 halierov, teda 2749 eur a 27 centov. Po spočítaní všetkých príspevkov v roku 2010 vyšla organizátorom nová rekordná suma 2792 eur a 2 centy. Vyzbieraná čiastka bola poukázaná na účet Ligy proti rakovine.